Po uplynulom roku 2018, kedy sme si najmä v októbri pripomínali sté výročie vzniku prvej Československej republiky a 100 rokov od konca prvej svetovej vojny, je rok 2019 vyhlásený za rok Milana Rastislava Štefánika. Práve Štefánik spolu s Tomášom Garrigou Masarykom a Edvardom Benešom sa pričinili o spoločný štát Čechov a Slovákov, ktorý vznikol na troskách Rakúsko-Uhorska. Osud to však zariadil tak, že Milan Štefánik sa už do svojej vysnívanej vlasti živý nevrátil. 4. mája 2019 ubehne 100 rokov od jeho tragickej smrti. Ako spomienka na činnosť významného rodáka z nedalekých Košarísk sú pripravené v Záhorskom osvetovom stredisku až 3 výstavy. Na prízemí sa nachádzajú dve, ktoré sú primárne venované deťom. Jedna z nich sa volá Ja Milan Rastislav Štefánik. Je písaná v prvej osobe, ako by to rozprával Milan Rastislav Štefánik, deťom, aby porozumeli všetkému, čo teda chce povedať. Táto výstava je doplnená interaktívnymi dielničkami. Deti si tu vyskúšali stavbu zmenšenej mohyly na bradle, skladali aj model lietadla Caproni či riešili zaujímavé kvízy. Takouto originálnou formou vzdelávania sa deti dozvedeli veľa o Štefánikovej osobnosti. Druhá výstava, Milan Rastislav Štefánik vo fotografiách, je od Slovenskej astronomickej spoločnosti. Tá približuje život a prácu v jeho vlastných fotografiách. Milan Rastislav Štefánik bol vedec a cestovateľ, ktorý navštívil množstvo krajín. On obišiel svet dvakrát dokola a z týchto jeho ciest sa zachovali fotografie, pretože on ešte aj fotil a priniesol kvalitný fotografický materiál z takých končín, o ktorých sa v tej dobe Slovensku ani nesnívalo. Tretia výstava, ktorá je sprístupnená v Záhorskom osvetovom stredisku, je v správe nadácie Milana Rastislava Štefánika v Bratislave a je zameraná na roky bojov, obetí a nádejí 1914 až 1920. Tá zobrazuje Štefánikovú úlohu v prvej svetovej vojne pri tvorbe Československej republiky. Výstava pripomína vedúcich československého zahraničného odboja, vznik československých légií, ktoré pôsobili v Rusku, Francúzsku a Taliansku, či významné dokumenty vtedajšieho budúceho československého štátu. Výstavy si v Záhorskom osvetovom stredisku môžete pozrieť do piatka 3. mája. Zároveň vás pozývame na odhalenie pamätníka Milanovi Rastislavovi Štefánikovi 25. apríla v parku pri Základnej umeleckej škole.